Ona hovorí, nič sa nedeje. On odpovedá tak dobre. Začína príbeh plný humoru. O 5 minút neskôr on je zmetený. Akože fakt nevieš, čo si spravil. On sa pýta, môžeš mi dať aspoň malú nápovedu. Ona odpovedá, keby si ma poznal, vedel by si. On googlí, ako zistiť, čo som spravil zle. Bežná ľudská reakcia pri hľadaní riešenia nejasnej chyby. Používanie Google ako pomocníka v zmetených situáciách. Hľadanie a učenie sa na vlastných chybách. Poznáš to? Smiech. Kto zažil podobnú situáciu, vie, aké to môže byť zábavné aj frustrujúce. Zdieľaj tento príbeh, ak ti niečo podobné niekedy prišlo pod ruky. Zdieľať.